Vítajte pri mojom krátkom videu, na začiatok vás poprosím, taká tradícia, dajte odber, like, zdieľajte toto video, aby ho videlo čo najviac ľudí. A myslím si, že táto báseň bude hovoriť dosť k súčasnej politickej situácii doma i vo svete. Takže ja som takým krátkým nadpisom začal, že ohľaduplnosť. Keď sme prestali byť človekom, vtedy sme stratili ohľaduplnosť. Márne kričíme, chyťte zlodeja, keď máme i my ruky špinavé. V prvom rade sa usilovať o svoju čistotu. Tým nehovorím, že zlodeja netreba chytiť, ale práve naopak. Nabrať dobré medziľudské vzťahy. A tu mám teda tú krátku báseň od Janka Jesenského, ktorú by som vás chcel zarecitovať, zacitovať. Ako si to zoberiete, tak to bude. A nadpis tejto básne je Politika mieru. Veľmi ku mne prehovorila, tak som chcel, aby prehovorila aj ku vám. Takže, Politika mieru. Podpalujem a čo mi plúca stačia, kričím, že horí. Chyťte podpáľača. Ukradnem všetko, čo je iného a kričím. Tam je zlodej, chyťte ho. Zabíjať moja dýka nezaváha. Kričím, tam je mordár, chyťte vraha. Chystám vojnu, svet chcem si podrobiť. A kričím, rušiteľia mieru chcú sa biť. Podmanil som si tých, čo boli malí. A kričím, oni slobodu mi brali. Lhať, rypák môj už več mi nemôže, že pravdu ja mám iné všetko lže. To je krátka báseň, to už som chcel tu rozobrať. A myslím si, že dosť bude prehovárať k ľuďom, ktorí nečítajú a ktorým môžem túto inšpiráciu, túto informáciu priniesť. Takže verím, že toto bude obohacujúce, tak ako všetko. Čo je okolo nás, všetky knihy, tých kníh je nesločné množstvo, čiže stále sa dajú vyrábať na ne videá. Ja som otvorený k spolupráci a pracovať spolu, to myslím si, že je výhodou obrovskou, pretože nenamáha sa len jeden, ale namáhajú sa viacerí a rozmýšľajú, majú ten ktorý potrebujú mať. A týmto končím, verím, že vás to obohatilo a dalo vám to niečo. Ahojte.